Správy televízie Severka. Motoristi majú v posledných mesiacoch obdobie dobrých správ. Roky zanedbaná cestná infraštruktúra nabieha na ten správny smer. O diaľniciach a tuneloch sa už len nerozpráva, ale začína sa s konkrétnymi stavbami. V stredu 5. novembra začali pri Žiline raziť nový 700-metrový tunel, ktorý je súčasťou diaľnice D1 Hričovské Podhradie, Lietavská Lúčka. Doprava v Žiline a v meste je neúnosná. Tí, ktorí tam žijete, viete, o čom hovorím, a tí, ktorí tam nežijete, verte, že je to tak. Takže čím skôr dokončíme túto stavbu, tým skôr sa budú mať Žilinčania lepšie z pohľadu toho, že sa im uvoľnia ako si ruky, že vznikne priestor, aby sme mohli trochu preorganizovať tú vnútromestskú dopravu. A ja sa na tú chvíľu už naozaj veľmi, veľmi teším. Ja by som im zaprial, aby práca, ktorú budú vykonávať na diele, prebiehala v ich očakávaní a aby na prelome rokov 2015-2016 boli tieto dve tunelové rúry prejazené tak, ako je to naplánované. Tento diaľničný úsek aj s tunelom Žilina má 11 kilometrov a radi sa medzi najťažšie, čo sa týka výstavby. Nad chlapmi bude dávať pozor svätá Barbora, ktorej sošku posvetili pred oficiálnym začatím razenia. Každý povie, že je to krátky tunel, len všetci tí, ktorí okolo toho sa točíme, nie je dôležité dĺžka tunela, je dôležitá geológia. A treba povedať, že nadložie tohto relatívne plitkého tunela bude určite spôsobovať dosť veľa komplikácií. V podstate najvyššom mieste je tu nadložie len nejakých 38 metrov. A jak geológia hovorí o kombinácii ilovcov s pieskovcami, kde väčšinou prevládať budú práve ilovce, to podmieňuje, že tento tunel hoci svojou dĺžkou nebude možno nejaký závažný, ale svojou obťažnosťou bude fakt dosť problematický. Tu je skutočne nevyhnutné, aby sme tieto úseky dotiahli čo najskôr do konca a zároveň nielen zlepšili život ľuďom žijúcim v Žiline, ale všetkým tranzitujúcim po tomto meste alebo okolo tohto mesta. Toto už je prvé zahrabanie do zeminy, ktorým sa začala výstavba tunela. Chlapi začali s razením v stredu, no a každým dňom by mal tunel narásť o približne 1,5 metra. Diaľnica z Hričovského Podhradia do Lietavskej Lúčky by mala byť hotová v roku 2018. Dĺžka tunela bude okolo 680 metrov. Bude to vlastne dvojrúrový tunel. Z oboch strán takisto bude spojený vlastne dvoma unikovými prechodmi. Vrtací souprava, to sa to navrtá vlastne. Tady se střílet nebude, ta geologie je jiná, než vlastně, aby to bylo tvrdý. Takže tady se vlastně budou používat akorát kotvy na vrtačkou a jinak se tady hrabe vlastně bagrem a nakladač, vlastně, který vyváží zeminu. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.